a útvar zvláštneho nasadenia podporučík Bieliková. Potrebujem hovoriť s pánom Korňanom. Čo tu robíte? Choďte späť. Prišiel tam o syna, ktorého vyhlásili za zodpovedného. Neviem, či sme toto vedeli, ale je to zaujímavé, počúvaj. Jeho syn bol vojenský pilot. Posmrtne zbavený hodnosti a obvinený z pochybenia v prípade vojenského lietadla. Na palube boli Slováci, Maďari, misia NATO. Major Korňan je vyslúžil že 112. pluku. Vdovec. Podradskému sa viackrát vyhrážal, natočil sa na telefón, potom dostal zákaz publikovať. Pokutu, ktorá ho zrujnovala. Odvtedy sa odmlčal. Na vizuál. Major Korňan, tu je podporučík Darina Bieliková z útvaru zvláštneho nasadenia. Mám pre vás vysielačku. A kde máte chlapa tej tehotnej Češky? Kolega je momentálne mimo službu, ale mám všetky právomoci pokračovať. Čo ste s ním začali? Nemám žiadne požiadavky, chcem iba čas. Je mi ľúto vášho syna. Mne viac. Pán Korňan. Pán Korňan. Som tu preto, aby som vám pomohla so všetkým, čo budete potrebovať. Chápeme sa? Áno, to už som niekde počul. Chcel čas, chcel pokoj. Dostalo. Zatiaľ sme všetko splnili. Chceli ste čas, chceli ste pokoj. To všetko sme vám zabezpečili. Ale pochopte, že vzhľadom na tú nehodu, čo sa tu stala, potrebujeme vedieť, sú vnútri všetci v poriadku. Aj pán Podhradský. Mám tu takmer 20 ľudí a on jediný má meno. Minister Podhradský. Profesor Sláma, slečna Naušová. Ktokoľvek to mi potvrdí, že sú v poriadku. Ten váš kolega, ten kovboj to má osobné. Je mi jasné, že práve preto ste ho stiahli. Pán Korňan. Armáda? A to je situácia v civilnom objekte. Nepoznáte vyhlášku? Poznám aj výnimky. Ale toto je vysokoprofilový incident, máte tam ministra obrany. Keď už viete, ako sa volám, aké mám meno a čo som zažil, tak aj vám musí byť jasné, že skôr budem dôverovať niekomu, kto má čo stratiť. Ste vojak, major Korňan. Ja verím, že chápete naše pravidlá. Prosím vás, nechajte ma rozprávať s niekým znútra. Až si vybavím, čo potrebujem. Máme informácie o jeho zdravotnom stave? Ešte nie, ale pracujeme na tom. Pán Korňan? Major Korňan?